predstavujem taktické modely od značky Armitec. Toto je najnovší model Predator Pro so studeným svetlom. Výkon 670 lumenov, dosah svetla 370 metrov. Tu je Predator Pro s teplým svetlom. Ten má dosah svetla 360 metrov a 640 lumenov. Viking Pro má výkon 850 lumenov. Všetky tri modely, ktoré boli teraz predstavené, majú konštantný jas, čiže držia výkon od začiatku až do konca úplne rovnaký. Toto je Viking, nie je to model Viking Pro, je to čisto Viking, ktorý nedrží výkon od začiatku do konca. Tento model postupne uberá z výkonu, vďaka čomu vydrží svietiť až vyše 2 hodiny, ale na začiatku má výkon až 1010 lumenov. A predstavujem ešte aj starší model, ktorý už sa nevyrába. Predator X, ale je to veľmi vydarený model, pretože má dosah svetla až 255 metrov, 760 lumenov a veľmi slušný záber svetla. To by bolo všetko.